Pekný deň vám všetkým pri sledovaní prvých správ z Podbradla v novom roku 2016. Prajeme vám všetko len to najlepšie a pohodu pri sledovaní našich správ. V 2. decembrovú sobotu sa v Brezovej pod Bradlom konal turnaj v hádzaní šípok. V trezorbare sa zišlo 12 hráčov, ktorí si vylosovali čísla a boli nasadení do obojstranného pavúka. Hralo sa na elektronickom terči systémom od 301 bodov v semifinále a finále od 501 bodov do nuly. Myšlienka zorganizovať tento turnaj vznikla na základe obnovenia šípkového športu na Brezovej. Čo si spomínam, tak prvý a posledný turnaj sa konal v novembri 2007 v jednom z miestnych podnikov. Po inštalovaní šípkového stroja v našom bare a vzrastajúcom záujme o hranie šípok sme sa rozhodli dať tomu určitú formu a zorganizovať predvianočný turnaj pre priaznivcov tohto športu. Vo finále ľavej strany pavúka porazil Peter Holič Matúša Závodného, ktorý tak obsadil tretie miesto. Vo veľkom finále sa tak stretli víťazi oboch strán pavúka. Druhé miesto napokon obsadil Marek Kocúrik, víťazom turnaja sa stal Peter Holič. V novom roku by sme chceli v tomto trende pokračovať aj naďalej a plánujeme organizovať tieto turnaje každé 2 mesiace. Najbližší bude už vo februári 2016. So starým rokom sa prišli rozlúčiť obyvatelia i návštevníci Brezovej pod Bradlom na námestie, kde mesto zorganizovalo silvestrovský koncert. Tento rok sme si na Silvestra pripravili na námestí koncert v hudobnej skupiny z Trenčína. Sú to hudobní nadšenci, ktorí nám chcú spríjemniť predpolnočnú náladu svojim vystúpením. Doposiaľ po iné roky vždycky bývalo o polnoci stretnutie na námestí, strieľanie a ohňostroj. A teraz sme si povedali, že mesto potrebuje zmenu, že teda aj takouto formou chceme tú zmenu uskutočňovať. Sme zvedaví, ako dnešná akcia priláka ľudí sem na námestie, či sa im vlastne koncert a táto kultúrna akcia bude páčiť a podľa toho sa zariadíme aj pre iné roky a vlastne chceme vyskúšať niečo nové a skúšame teraz koncert a možno na budúci rok niečo iné. Privítať nový rok prišli Brezovania so svojimi rodinami i známymi. Tradične si na prelome rokov zvyknú dávať ľudia rôzne predsavzatia. Boli časy, keď si človek dával predsavzatia, teraz už stačilo nám byť zdravie, bola šťastie a pohoda. No hlavne, aby sme mali viac voľného času, obidvaja na seba. Viete čo, nedávame si žiadne predsavzatia do nového roku. Žiadne, doteraz sa mi žiadne nepodarilo splniť. Nedávam si, lebo nikdy ich nesplním. A čo si želáte do nového roku? Hlavne veľa zdravia, šťastia a lásky pre všetkých. Aj bola hlavne robota. A keď je robota, tak sú aj peniaze. Tým pádom. Človek bez peniazí nespraví nič. Hlavne zdravie. Nič iné, len zdravie. Pokoj, lásku, novú prácu. Ja hlavne zdravie a pokoj celej rodine. Ja najmä zdravie pre všetkých, ale ostatným dobrú vôľu a toleranciu. No, veľa tej rodinnej pohody, šťastie, zdravie hlavne. A čo príde? V prvom rade veľa zdravia, šťastia, nech sa darí celej rodine. Celá rodina sme spolu a hodnotíme si celý rok, ako sme prežili ten minulý, ako nám bolo dobre. A spomíname na tých, čo s náma nejsú. No ja už si nedávam predsavzatia, lebo ja som ich klasicky nikdy nedodržala. Ale tak tiež pokračujeme v maminej tradícii, takže hodnotíme si rok a sme spokojní. A čo si želáte do nového roku? Predovšetkým samozrejme zdravie celej rodine, lebo to je najcennejšie. A pohodu, aby nám bolo aspoň tak dobre, ako bolo v roku 2015.